Walk, little walk, small talk, big thoughts. Gonna tell them all just what I want. Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa. Dneska si natočíme Roblox a zahrajeme si minihru Bow Simulator. Tak ideme ťažiť. Aha, do toho mám strieľať. A keby ste chceli ďalšiu sériu z Minecraftu, tak píšte do komentárov. Alebo či nejak, alebo nejakú hru, aby sme mali zahrať na tomto kanále. Máme nový zvuk? Kde? Aha, tu je. Jo? Počkaj, to čo bolo? To je nejaké nové šípy? Asi jo. Ideme do toho shopu, kde nás to vedie. Koľko to bude stať? Aha, tu si kupujeme lepšie luky. Stojí 50, mám na neho. 250. Kúpim si ten za 50 goldov. A ideme ďalej, jak vyzerá ten luk. Taký listnatý. Videli ste? Jo. Tu máme aj nejaké free gifty. Za 2 minúty bude. OK. Dobrý damage dávame. 45 jedným hitom. Čo robíte meče? Jo, aha! Postrelil ďalší. Aha. Jaj, vajíčka, ideme si kúpiť. Vajíčko. Jedna neho teda máme. Koľko coinov? 50 coinov? Čo je? Ale bord. Aha. Koľko stojí? 250. Kúpime si to rovno za 350. Zličíme ešte jednu coiny a máme na to. Hej, strieľaj. Strieľaj! Nice, máme coiny a ideme si kúpiť. Na čo sú tie diamanty? No to je jedno. A tu napravo mám aj ranky. Dobre. Podačí dobre. Prosím. Zajac. Tak, OK, dobre, tak to bol druhý najlepší pet. 15? Ale čoho? Damage. Damage tam bol, ne? Aha. To by mohlo byť celkom dobré. Ako je to druhý najlepší pet? OK. Dávame goldy teraz. 136 coinov? A na čo sú tie diamanty? Kde sa kupuje za tie diamanty, alebo na čo sú? 700 HP? To je ideál veľa. Prezadíme toto. Yes, máme to. Ne, ešte nie? Tak teraz to máme. Grobrovac. Čo to je? A tam je Google. Toto. 10 gemov, 100 coinov. To bude nejaké free gifty. Nice. Ideme si kúpiť lepší shit. No, luk, ne? Šlopík. 200 pade. Aha, to tiež nemôžem tak sa 250. A ideme sa pozrieť, to čo je? Free spin, aha. A tu free peti dáky. Máme už. Máme. Čo nám padne? 25 gemov a 100 coinov. OK. Aha, free peti, takže ideme do jej skupiny. To nemôžeme teraz robiť. Tak mi dávame mega slušný rank. Nice. 1000 coinov rovno. OK. Máme lepší ten. 3 damage.
eternity later. 3 days later. 12 seconds later. 3:28 a.m. 3 weeks later. Many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tomorrow. Tomorrow for sure. Eventually. Nice. O! Tier 3. To już mamy? Nie mamy. Ideme si kúpiť asi vajíčko, alebo koľko stojí ďalšia lokácia? 10 000 status. Ďalšiu lokáciu. Koľko na naše tuda. Možno 3000. To máme za chvíľku. Zničíme to tie trezory teraz. Čo nám padlo? Tento. Najhorší. Zase 1500 HP, ale aspoň nám tu dá veľa coinov. Poď, 1000 coinov, prosím. Yes, máme to. Ideme, zničíme ešte ten trezorik. Môžeme ísť. Zberáme coiny. Máme tam možno ďalšie. No, zamien. OK, ideme do ďalšej lokácie. Konečne. By the way, po 7 minútach. Ostalo nám 1000 coinov. Tak ja idem kúpiť vajíčko. Toľko má tá veľká trúla. 15 000 HP. Dúfam, že tu dá aspoň veľa coinov. Tak ideme sa zase do tých. Ja sa tam budem kúkať. Trade. Skúsime, no. Čo dáš? Bro. Zajac iba. Tiež má zajaca. Koľko? Ešte 8000 HP. Oh my god. Nica, truhla. 5000 HP. Poď. Je tam kúsok. Asi si pôjdeme radšej kúpiť vrtulok. Koľko budeme mať koľko. Tisíc HP. 1000 HP, poď! Yes, koľko máme? Ó, 16 000. Koľko stojí ďalšia? To by bolo dobré, keby ďalšia lokácia stala 20 000. Aha, 100 000. Tak na to nemáme ani zďaleka. Čo máme? Zase tie vodičky. Zbierame. Dáme zatiaľ tu peta. Aha, tu musím stavať, tak to nie je. Tak si ideme kúpiť lepší luk, keď mi ho bude. Nedáme väčší damage. 1500, máme 9000. 21 000, to ešte nemáme. Ale kúpime si ten za 9000. Tak budem dávať teraz 250. Čo je celkom slušné. Jo. A ešte ten pet nám pridáva dajaký. Dáme dajaký veľký damage. OK. To som hľadal. Toto sme dávali vtedy. Jak budem dávať damage do toho? Čo? Po 1000-ovke? Nevadí, že ten sa tak upgradeuje. No. Nechápem. Tak ideme do ďalšie... Tak ešte nie. Tak ideme aspoň farmiť do ďalšie lokácie. Kúpiť si nejaké vajíčko.
Koľko to majú koní? Koní tu majú 8000 HP. Aj to vedia. A koľko koní? OK, slušne. 4000. No, dajte zdaná. 500 koinov. Jak dlho ničíme koní? Jak dlho bude ničiť tie veľké čestky, čo boli tam? Tie zelené. Ja nechcem tam tie ničiť. Tu. Asi nekupujeme vajíčko. Pozrieme sa, koľko stojí. 1000 HP. A ideme sa pozrieť na vajíčko. Koľko stojí. Najlasnejšie aspoň. Keď na neho budeme mať, tak si vezmem. 25 000. Berem. Odač dobre, prosím. Come on, 29. OK, zase druhý najlepší pet. Než ako má. 225. Tu nedaj, veľký damage. Ne. Prečo sa volá žltý pes, keď je to strieborný? To je jedno. Pomôžem tomu tuchtovkovi. Nič. Hej, to bolo na diamanty. Ale dávame bomby. Dávame dobrý damage. Ja si našetrím na tamto za 2000. No, 20 000 luk. Nebudem dávať 1000 damage, to bolo na tým lúku. Počkaj, no aj totem. Oh my god. Máme taký istý damage. 33 000. Nemôžeme sa teleportovať. Môžeme. Forest, počkaj. Kupujem. Dám sa na spawn. Jo. Bow shop. 21 000. Máme lepší luk. A portnem sa do desert. Kde som bol teraz. Koľko mi nedávať damage. 40 000 HP, ale ako dávame až po damage. Po 2000. S týmto ešte dajte na viac. OK. Dobrý damage. Bum. Počkaj, nám dačo padlo, ne? Oh, nice, 39 damage. Zase trafíme tie maličké meče. Máme darček, ne? Jo. 1000 koňov? Ako? Dá sa, jo. 208? To je za chvíľu také dobré, jak náš najlepší pet zatiaľ. Počkaj, to on dáva taký damage? Jaký máš luk, bro? Poď sa. To je jedno. Ďalší koň máme. Idem pomôcť tomu celkovi. Jej, koň. 12 000 HP. To je pohodka. Koň na 3 šoty. Dobre, tak na 4. Treasury. To boli celkom zabrať. 16 000 HP. Nový meč? Nice. Aha, tak ten je slabý. Má vyzerá celkom dobre. No to je jedno, ideme tiež ďalej. Kde sme všetko sú? Tu je
ďalšie. Ideme ďalej ničiť. A tu mám si zaprať, mám shot. Pozrite sa na tie coiny, koľko nám treba. 200 coinov. Máme to. Tak ešte. Až teraz. A ideme do novej lokácie. Tretia lokácia. Ocean. Okay. Zase traf 75 000 HP. Schválne koľko teda coinov, preto mám strašne veľa HP. Tak mi to idú nejaké lasery. Aha, to sú tisí. Ale majú také efekty. Tu je meč. Tu je meč pri ranku. Tu sú ďalšie dve. A tu je ďalší. 75. Horší. 40 000 ako nič moc. Ideme čo aj mizu. Necháme tak, aj či zmizne. Jo! A dajte do vezmi. Nie, nechodí tam. Konečne. A 40 000 zase. A schválne, koľko stojí ďalšia lokácia? 750 000. Nebude to až taký problém. $24 000 dávajú tatuárčeky. To je dobré, ale ja chcem tam veľký trezor. Ja si dám kúpiť na novečku. Keď nebude stať 100 000, ako ja na to mám ale 20. OK, tak najprv si zničíme tento veľký trezor. Obie toho si môžem zabiť takto. Ja pôjdem tam. Preto to na to, kúpim si za tie vajíčko. Ok, tieto dve sú považné za tie predražené. Dám tam preto. Tak. 50 000 a dám tam preto. Poď, prosím. Hranka, ok. Ako boho. 1000? Oh my god. Mega dobrých petov. Abo aspoň dvoch mám mega dobrých. 1000. Ja ti dám damage. 40 000. O, čistka. Koľko máš HPčok? 150 000. Tak to už dá trošku zase. Boom. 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 6000 za 2000 je, koľko to dá? 100 000 ako... OK, not bad. Dobre. Koni majú 30 000 HP. Jaj, tuším. Teraz počítate. Idem to ďalej 16 000. Toto je dobrá prajsa. Tak som zase ten veľký trezor, alebo aspoň čestku. No, a skoro aspoň ten trezor. Prosím, spavni sa tu veľký trezor, alebo tá čestka aspoň. O, 750. OK.
Máme zase najsilnejšieho toho lisda. Straňuje to pravda. Ja nemôžem tak ťahať, musím naťukať. Joj. Jak mám to zase koš? No chcem. Vypnem si tohoto. Ďalej, farmiť. 45 000 a potom raz. 45 000. Aspoň som na 150 000. Tak to trochu vylepšiť tam. Ideme trošku vylepšiť. 3, 2, 1. Jej. A ideme si do dialog. Má 120 000, 30 000, 150 000. OK. V pohode. Už 5, 4, 3, 2, 1. Bum. Schválne, koň, na koľko hitov. 1, 2, 3, 4. OK. Toto 1, 2, 3, 4, 5. OK, tak to už dáme načnú. Toňa. Walk, little walk, small talk, big thoughts. Gonna tell them all just what I want. That street, 2 streets, I see you and me hanging on the empty swings. Count high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. 1 shoe, 2, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. Are those hipsters? I wanna dance. I said, don't stop talking to me.